Na Sone to bolo akože preverené a tam sme našli, že 3. Mi povedala akože lekárka. Ja som sa tešil úplne, hovorím aj z tých 3, no ale keď ich bolo 6, tak to bolo niečo neskutočné. Však celý čas som bol pri pôrode, pomáhal som jej všetko. Pánovi Masárovi z Podolia sa podaril husársky kúsok, dochoval šteniatka, ktoré nikde inde na Slovensku nenájdete. To sú oni, šteniatka plemena Eurasier. Ich predkov vyšľachtili pred 30 rokmi v Nemecku tak, že skrížili čau čau so samojedom a vlčím špicom. Plemeno je veľmi inteligentné. Jak som spomínal, má obrovskú mozgovú kapacitu tento pes a je ľahko cvičiteľný, ovládateľný, nedominuje. On nepokúše človeka. Nie? Nedá sa to ani naučiť. Môžete robiť čokoľvek, skrátka, on to v sebe má zakodované, že neublíži. Šteniatka priviedla na svet Fenka Kony, ktorá má na svojom konte desiatky medailí z medzinárodných výstav. Jej rodičia patrili k svetovej špičke, možno práve preto nebolo jednoduché jej nájsť partnera. Ten partner musí zapasovať. Není to ako u niektorých psíkov, že to je také rýchlejšie. Ona si musí vybrať. Boli sme 5 krát, áno, čiže to je 2,5 roka. Sme chodívali každých 6 mesiacov, no až teraz sa to podarilo. Ich charakteristickým poznávacím znakom je modrý flak na jazyku. Oni musia mať ten flak. Keby ten flak nemali, tak je problém. Cena jedného šteniatka sa pohybuje od 800 do 1400 eur. Pán Masár sa o ne stará 24 hodín denne. Mliečnú stravu na obed majú granulky obárané a na večer už im varím. Naposledy som im robil napríklad z 10 vajec praženicu s malými kolienkami. O tieto šteniatka majú záujem chovatelia z celého sveta. Aj preto väčšina z nich skončí v zahraničí. Pre televíziu Joj Pavol Čertík.